Moje tetovania vyjadrujú množstvo vecí. Niektoré sú len tak, skôr by som povedala, z takej rebelie alebo z toho, že som si ich len chcela dať. A ďalšie majú aj určitý význam pre mňa niektoré. Napríklad z jednej knižky mám tetovanie a tam je to postava z jedného diela a má pre mňa ten význam, že tá postava má povahové vlastnosti, aké by podľa mňa mala mať asi každá žena. Tetovanie, ktoré mám na krku, je vlastne anglické slovo cat, čo znamená mačka, a pre mňa vyjadruje to, alebo dala som si ho spraviť preto kvôli vášni k mačkám a láske k mačkám, pretože mám rada tieto zvieratá. Mám ešte druhé tetovanie, tuto na rebre, tam mám zase také moto, ktoré ma vystihuje. Vzhľadom na to, že mám dve tetovania, tak toto Wanderlust znamená moju túžbu potom, aby som cestovala, aby som spoznávala nových ľudí, nové krajiny a takto. Čiže je to o tom, že chcem cestovať a vyjadruje to túžbu po cestovaní. A tuto moje malinké srdiečko, tak to prejavuje nejakú lásku ku mne samej a k svetu. To je prakticky také estetické trošku viac. Tak mám potetované už takmer celé telo, na také väčšie tetovania mi ostáva že podbrúško a boky. No a každé má svojím spôsobom určitý význam, niektoré sú samozrejme aj takého hlbšieho pôvodu a niektoré sú čisto z takého estetického hľadiska, že sa mi to tam páči hodne. Problémy v zamestnaní, mala som s tým aj ja určitý menší problém, ale nebolo to s tetovaniami, bolo to skôr s piercingami a s tým, že som mala ísť robiť čašničku, ale majiteľ mi povedal, že všetko v poriadku, všetky skúšobné hodiny, že boli v poriadku, ale teda, že mu vadia tie piercingy, že je to moc také viditeľné a že ľudia to nebudú asi brať. Pred asi dvoma mesiacmi som bola na pohovore do novej práce, chcela som skúsiť zrobiť letušku a keďže tetovanie sa nachádza na krku a letušky musia mať počas letu vypaté vlasy, tak tam bol s tým problém. Na samotnom pohovore som používala divadelný make-up a mala som to zatreté, ale však nebola som vo svojej koži, pretože sme sedeli v kruhu, tie slečny, ktoré robili pohovor, chodili okolo, prikúkali na nás a premeriavali si nás. Takže bol tam s tým troška problém, nakoniec však som aj tak nebola úspešná, ale keby som bola, tak musela by som si ho buď zatierať, alebo minimálne dať natrvalo odstraniť laserom. Tak ja osobne som mala svoju vysnívanú prácu v tetovacom štúdiu ešte predtým, ako som zmaturovala, takže s týmto som problém nemala. Ale keďže som študovala na hotelovej akadémii v tomto gastropriemysle, je to problém. Častokrát ma nechceli absolútne zobrať do nejakej prevádzky alebo až vôbec nie nejaké vyššie pozície, že hotelový manažer. Keďže mám tetovanie na mieste, ktoré je ľahko zakryteľné, tak nemám s tým často problém. Avšak stalo sa mi, že keď ma prvýkrát šéfka videla s odhaleným ramenom, a teda s tetovaním, tak mi povedala, že fíha, ty máš tetovanie, no tak keby som to vedela, tak ťa nevezmem do práce. Ale stále tajne dúfam, že si iba robila srandu. Zdravím, pracujem ako manažér, no a rozhodol som sa tetovať. Samozrejme, tetovanie chcem mať tak, aby v prípade nejakých stretnutí nebolo viditeľné. Pokiaľ máte nejakú funkciu, tak sú tam tie predsudky, čo sa týka tetovania, to znamená skôr na tých menej viditeľných miestach. Záleží to aj samozrejme od funkcie. Čím vyššia funkcia, tým tetovanie nesmie byť vidieť, alebo nemajú mať tetovanie. Myslím si, že ľudia, ktorí majú viditeľné tetovanie, majú aj teda väčší problém zamestnať sa, hlavne teda na nejakých vedúcich pozíciách, kde majú mať určitú autoritu, pretože si myslím, že takýchto ľudí sa tí, ktorí zamestnávajú, stráňa. Majú určité predsudky. Prečo? Tak, lebo sa to väčšinou tak spája s tým, že ľudia, ktorí majú tetovanie, pijú alebo sú v kontakte s drogami. Môj osobný názor je taký, že niektorí zamestnávateľia môžu mať určité predsudky voči nejakému človeku, ktorý má tetovanie, a môžu sa na neho pozerať trošku ináč ako na človeka, ktorý to tetovanie nemá, ale mne osobne, ak by som mal zamestnať nejakého takého človeka a vyslovene by bol oveľa lepší, čo sa týka schopností, tak prečo ho nezamestnať?
Myslím, že ľudia, ktorí majú viditeľné tetovanie, to majú v uplatnení ako práci dosť ťažšie ako ľudia, ktorí nemajú tetovanie. No, je to asi spôsobené nejakými predsudkami spoločnosti. Počítam s tým, že toto bude asi najväčší problém, že ľudia, keď napríklad vidia tetovanie nejakému barmanovi, tak to berú nejaké chyby, tetovanie napríklad nemá. Záleží od toho, aké zamestnanie si hľadajú, lebo voľaktorí ľudia majú voči tomu veľké predsudky, ale čím ďalej, tým viac ľudí je takých, že to tetovanie akceptuje v tej práci a podľa mňa už záleží od toho, že tí starší väčšinou to diskriminujú, to tetovanie a nesúhlasia s tými. Napríklad aj ja som mal problém, keď som sa zamestnával v jednom zamestnaní, aj mám vlastne tunel, tak mi hovorili, že si to mám vybrať a nesúhlasili s tým. Ale čím ďalej, tým viac je to vlastne otvorené. Asi skôr nejako, áno. Toto bola moja vysnená práca, aj keď to zatiaľ nevyšlo, ale keby to vyšlo a malo by mi to robiť problémy, tak áno, dám si to odstraniť. Nie, nikdy. Nie, je to súčasť mňa, to som proste ja. A ktokoľvek, kto by ma akože obmedzoval, že to nemôžem mať, tak pre takého ani pracovať nechcem. Určite nie, pretože to nebolo niečo, čo som spravila z trúcu, alebo že by som len som si povedala, že hej, toto sa mi páči, tak si to tam dám, ale je to preto, že vyjadruje nejaký môj určitý postoj. Čiže som si to tam dala, pretože som to chcela, a nie preto, že mi niekto povedal, že hej, teraz je to in. Takže som si to dala kvôli tomu, že to chcem ja a chcem to stále a chcem ešte viac dokonca, takže nie, nevzdala by som sa svojich tetovaní.